Musím si nájsť niečo na prístroj. Prečkám noc. Tento prístrešok ma ochránil pred zberou. Toto je užovka. Pozor, bojuje! Toto je huba stromov. 3-krát do nej pichneš. Ako sa sama regeneruje. Dobre na rany. Musím si spraviť udicu. Toto je ideálny tvar udice. Mám rybu. Musím pokračovať. Zmieva sa. Potrebujem sa dostať na druhú stranu, počujem tam obyvateľov. Budem to spraviť pomocou tohto lana, čo som tu našiel, alebo nájdem nejakú inú cestu. Skúsim to cez ten strom. Nepôjde to takto. Musím to nájsť inú cestu. Tam je cesta. Ale to by mi trvalo veľmi dlho. Musím nájsť najkratší priestor. Tam je strom, prejdem cez neho. Nepauzu. Po takýchto stromoch sa nemá spolať. Zväčšačo, nebezpečné. Ale príroda si nevyberá. Musím to zvládnuť takto. Moje odrezaný. Práve som našiel priechod, neprejdem ho len tak. Musím si upraviť túto palicu a aby som sa mohol opierať o niečo. To je moja jediná šanca. Nechcem spadnúť do tej vody, lebo sú tu raky, kraby a všelijaké divoké zvieratá, ktoré pri jednom dotyku dokáže rozvrieť človeka.
teraz musím skočiť, lebo ďalej už nie je cesty. Áno, som tu. Áno. Ľudia, sme blízko, musím bežať. Tam ma čaká jedlo.